Ahoj, v tomto videu si predstavíme aplikáciu MetaTrader 4 v počítači. Na to, aby si aplikáciu MetaTrader 4 stiahol, stačí ísť na stránku parpo.trading.com a hore kliknúť na ke stažení. Podľa tvojho operačného systému si vyberieš tú verziu, ktorú chceš stiahnuť, v našom prípade Windows PC. Po stiahnutí stačí kliknúť na inštaláciu. Ja osobne si vyberám aj možnosť, kam to chcem nainštalovať. Aby som mohol mať viacej MetaTraderov 4 v počítači, musím uviesť inú cestu, ako mám uvedené doteraz. Takže dám napríklad potorovník 6 a pokračovať. Inštalácia prebehne veľmi rýchlo a po jej dokončení stačí kliknúť na finish. Hneď vám otvorí prehľadači prvú stránku reklamnú, ktorú môžete rovno zavrieť. No a prejdeme do aplikácie MetaTrader 4. Ako náhle sa táto aplikácia spustí, ponúka vám možnosť otvoriť nový účet. Keďže máme vlastné demo účty už vytvorené, tak rovno môžeme kliknúť na cancel. Ale len pre povšimnutie, ide o MetaTrader 4 pripravený pre brokera Parpo. Preto sú tu k dispozícii aj všetky servery, ktoré sú aktuálne k dispozícii. Takže v tomto prípade dáme cancel. No a môžeme sa prihlásiť do našeho demo účtu. Po prihlásení môžeme vidieť, že nám tu nabehli iba dva grafy zo 4. Je to z toho dôvodu, že tieto horné sú menové páry pre STP účet, tieto sú pre ECN účet. Takže môžeme tieto rovno zavrieť a ja pre úvod zatvorím všetky. Ako sa teda v tejto aplikácii pohybovať? Ako prvá najdôležitejšia vec je zoznam menových párov, ktoré sú v ľavej časti. Ja si to pre istotu roztiahnem, kde mám možnosť vidieť, že tie menové páry sú tu naozaj všetky, ktoré môžem obchodovať. Všetky forexové, aj kovy, aj akcie a indexy. Tie zvuky v pozadí, na tie si budete musieť zvyknúť, keďže ide o staršiu aplikáciu, a táto aplikácia nám poskytuje naozaj všetko možné, aby sme mohli obchodovať. Takže v ľavej časti by ste mali vidieť menové páry, pod tým váš účet, pod ním indikátory, ktoré môžete vložiť do grafu, expertných poradcov, to sú softvery na obchodovanie, a skripty, ktoré môžete si naprogramovať alebo využiť tie, ktoré sú tu pripravené. V spodnom okne vás budú zaujímať iba dve, po prípade 3 okná a prvé z nich je Trade. Tu budete vidieť zoznam vašich otvorených obchodov. Ďalšie je Account History, história vašich obchodov, teda všetky otvorené obchody, zatvorené obchody, kde si môžete potom zmeniť rozsah odkedy dokedy chcete filtrovať tieto obchody. No a posledná možnosť, ktorá vás môže zaujímať, je žurnál. V žurnáli vidíte všetky veci, ktoré sa diali na vašom MetaTraderi. Aktuálne som bol prihlásený na datacentrum v Európe 2 s pingom 59,89 milisekúnd. No a ako vlastne obchodovať v tejto aplikácii? Keď chcem obchodovať na austrálsky dolar, švajčiarsky frank, môžem kliknúť pravým a dať rovno novú objednávku. Lepšie je ale otvoriť si graf, okno grafu, zväčšiť si ho, po prípade ja osobne prechádzam rovno na sviečkový graf, dvakrát nazumujem a odsadím doľava. No a v tomto prípade vidím, že graf je ten, na ktorom som chcel obchodovať, takže znovu môžem kliknúť pravým do grafu, trading a new order. Po stlačení tlačítka F9 sa nám zobrazí možnosť otvoriť obchod. Podobne ako v telefóne máme aj tu možnosť vybrať si aj iný menový pár, nie len ten, z ktorého grafu sme do tohto okna prišli. Potom tu máme objem, ktorý môžeme rovno napísať, napríklad 0,32 lotu, stop loss, take profit. Dajme tomu, že sme chceli dať 590 a take profit. Takto, chcem ísť na buy. Môžem si tu zadať aj komentár, avšak tento komentár budem môcť vidieť iba v tejto aplikácii MetaTrader 4. To si neskôr ukážeme. Dám tu komentár test 01. No a znovu, Market Execution alebo Pending Execution.
ako v telefóne. Market execution je buy alebo sell, pending order sú čakajúce objednávky, kde si potom zvolím buy limit, sell limit, buy stop alebo sell stop, pričom treba zdať aj cenu, na ktorej chcem otvárať tie čakajúce objednávky. Ja sa vrátim do market execution, mám nastavený stop loss, take profit a kliknem na buy. Výborne. Obchod bol vložený a môžem ho rovno aj v grafe vidieť, aj na spodku. Aby som ten komentár videl, ktorý som si to zadal, musím len pravým kliknúť do toho horného okna nad obchodmi a odkliknúť comments. A vidím tu test 01. Je jedna výhoda oproti telefónu, že môžem ten stop loss take profit rovno chytiť a posúvať. Vyhodím nám však okno, ktoré nám oznamuje, že ak odškrtnem, že akceptujem tieto terms a conditions, tak jednoduchým kliknutím myšou môžem meniť objednávku. Ja si tu však nechám povolené a akceptujem to. To znamená, že chytím ten take profit a posuniem ho takto jednoducho. Chytím stop loss, posuniem ho jednoducho. Keď chcem zatvoriť obchod, kliknem na krížik a rovno ho zatvorím. No a teraz obchod môžem vidieť v account history. Vrátim sa naspäť do trade, otvorím tu znovu obchod. Nový obchod, otvorím obchod na sell. Keď takto otvorím obchod, tak môžem rovno z toho obchodu vytiahnuť stop loss, kliknutím a potiahnutím a takisto vytiahnuť take profit. Avšak, ako nám risk management hovorí, na základe stop lossu si najprv musím vypočítať veľkosť obchodu, ale ak by som otváral rýchlo a viem tú veľkosť obchodu mám vypočítanú, môžem rovno otvoriť obchod 0,32 a potom ten stop loss vytiahnuť tam, kde som ho chcel mať umiestnený. Stop loss a take profit môžem meniť aj dvojkliknutím priamo na take profit alebo stop loss, alebo dvojkliknutím do tejto spodnej časti na take profit alebo na stop loss. Ak kliknem na cenu, na ktorej som otvoril, alebo na aktuálnu cenu, tak mi ponúkne obchod aj zatvoriť. Znovu môžem zatvoriť napríklad len polovicu. Ak chcem zatvoriť polovicu a dám close. A zatvoril som polovicu obchodu. Ja však som osobne zvyknutý v tomto ľavom menu nemať žiadne menové páry, teda nemať tam všetky menové páry, len tie, na ktorých aktuálne obchodujem. Čiže môžem kliknúť pravým a skryť všetky. Teraz mi zostanú len tie menové páry, ktoré mám buď grafy otvorené, alebo mi beží na nich obchod. Takže ja si dvojklikom kliknem do toho voľného okna, do voľného poľa pod menovými pármi a napíšem si napríklad euro USD, dám si ale však pozor, aby tam bolo to ECN. Otvorím, kliknem pravým okno grafu. Znovu sviečky, dvakrát nazumujem, odsadím doľava. Teraz mám možnosť vidieť v spodnej časti mám aj austrálsky dolár, švajčiarsky frank, aj euro USD. Rovno môžem otvoriť ďalší euro USD a pozerať sa napríklad na polhodinové sviečky. Takže kliknem na M30, sviečky, dvakrát nazumujem, odsadím doľava. A môžem sa pozerať aj na hodinový, aj na polhodinový graf. Pričom keď otvorím obchod, to je jedno na ktorom, napríklad na tomto, otvorím obchod buy, tak ten obchod sa mi objaví na každom grafe euro USD. Toľko v krátkosti, mali by ste byť schopní po tomto videu otvoriť obchod na hociakom menovom páre, nastaviť take profit, nastaviť stop loss, zavrieť časť obchodu alebo po prípade zatvoriť celý obchod.